všetkých našich odberateľov, kolegov v tomto videu, ktoré sa nachádza v Čechách. Je to český urbex, nachádzame sa v Brne, v jednom opustenom dome. Tuto už kolega po stopách urbexu bol, takže pozdravuje, určite pozdravím aj ja. Pozdravíme všetkých, no a môžeme si to celé takto pozrieť. Ak nájdeme niečo vo videu, niečo viacej, treba z hlasiky, po prípade, keď sa niečo objavilo, určite vložíme do videa. Tu si môžem pozrieť. Tu sú napríklad také pavučinky. Je to dobre zaprášené, opustené. Máme celé zariadenie tu. To je ono. Vaňa pekne. To je ono. Toto by sa nikomu zišlo do malacie kľavania. Ten takú nemá. No a že zase začali vojnu, zase útoky. Nech sa páči, môžu pokračovať ďalej. Ale potom nech si čakajú našu konfrontáciu. No to si pekne zasvietím. Takže takto. Stoličky, pohovečka, postielka. Tento strop sa mi ohromne páči, to je také pekné. Paráda. Škoda, že to opustí, toto by sa dalo tak pekne ešte vynoviť. Tu by sa dalo ešte pekne bývať. Trošku bordel tu je, to nebudem natáčať, to natáčajú tí dvaja, akurát tak. Nebudem spomínať mená, vieme, ako sa jedná, určite si ľudia porovnali, kto je aký. Niekoho sa tu volá, že ramínka, ale prdlajs, to sú vešiaky. Po správnosti to nikto nevie asi dobre vysloviť. To už by som musel učiť celý život, keď zomrie sprostý, ale to je pravidlo číslo 1. Pravidlo číslo 2 to neplatí, ale tak pravidlo číslo 1 platí rovnako. Everything owes its existence solely and completely to sound.
Aj takú tašku si pamätám, ja som mal inú, keď som chodil do základnej školy. Boží časy. Ale tiež ten istý materiál. To boli nezničiteľné tašky. To je zatiaľ všetko z vrchu. Môžeme si tu kúknúť, ako vlastne vyzeralo, keď bovala. Teraz už za chvíľku tento objekt zmizne. Som počul, že to budú búrať. Aj vybíjú tam náš. Aj vybíjú tam. No, super. Takže toto je vlastne všetko. Vypína svetielko. Toto je taký malý urbex. Je to upustený dom v Brne, ktorý samozrejme rozhodne potešil priateľov, aj mňa, že vraj sa to bude búrať. Tak bolo treba stočiť a určite sa teším najbližšie s vami. Majte sa. Je to dobre zaprášené, opustené. Takže takto to vyzerá. No, tu mám ešte zrkadielko okrúhle a tu už aj vtáky chodia, vidím. Pokakané tuto historický obraz. Tu už aj vtáky chodia,